Ahoj, víte na kanáli Flying Demoxus a máme tu zase Game of Flow 2, druhú časť. A znova sme tu ja a Dominik a Trezus poznáte. Trezus poznáte, je zase šumienka plus voda. Videli ste, aké to malo dopad a koľko dáme lajkov na toto videjko? Asi 400. 400 lajkov, poďte dáme tu 400 lajkov na toto videjko a my si ideme strihnúť dotačne. Zase vyhráš, to je jasné. Zase začínam ja. Takže rýchlo pravidla, iba tak rýchlo už niekto poznajú. Takže je to Game of Flow, takže jeden zadá trik, jeden zase musí zopakovať, pridá tam jeden trik a ten ďalší zase opakuje a zase tam pridáva a triky. A väčšinou není to o tom, že veľké triky na techniku, ale skôr je to na mozog, že musíš si pamätať tie triky, aké išli po sebe a nesmieš sa pomýliť. Takže keď tam bude nejaká dlhšia flow, už sa to začne mýliť, ako ste videli v predošlom dieli. Tak ideme na to. Tak začnem ja, Hera, a dávam ti iba taký trik, začnem, že ty asi vyskočíš hore. Jasne. Dobre, no. Zatiaľ sa to dá pamätať, že všetko v pohode. Zatiaľ žiadne chyby, no. Nízke, hej? Uh-huh. Každý má dva pokusy vždycky, keď sa pomýli. Jeden si vyčerpáš, už nemáš to, máš iba jeden. Chápeš, keď sa pomýliš, tak môžeš to opraviť, ale máš celkovo na celú hru dva pokusy. Iba tak. Chápeš, ja som sa snažil presunúť na ďalší spot, takže takto ideš. Pamätáš si to? Počkaj, rozmýšľam, vieš. Rozmýšľaj. Bolí to? Čo? Či to bolí? Nebolí to, ale rozmýšľam, vieš. Myslím to rozmýšľam. Keď to nevidie. Takže je tam znovu Línske a uvidíme, čo to dopadne. No tak poď. Hádam si, pamätáš ten flow. Prečo? Nemôžeš sa vytrepať. Mal by si to... Čo je Dominik? Ja neviem. Ako prepáč, ale toto ti neuznám. No, ale... Takže máš prvý pokus, takže ideš ešte raz, musíš zadať. Musíš niečo zadať. Buď si to zopakuješ, alebo vymyslíš si niečo nové. Ešte máš jednu opravu teda. To je horor. Takže keď sa ti nepodarí trik, väčšinou je to tiež, je to pokazené. Tiež je oprava, znova. Musíš zadať teraz nový trik. Buď dáš ten istý, alebo si vymyslíš niečo nové do toho. Serem. Neser na to, bude to špinavé. Dve mlínske, jo? Dobre. Ne sa tam vyťahneš? Nie, iba som sa zavesil. To je zadanie, môžeš si z toho robiť, čo chceš. Prešplhať, môžeš čo chceš. Takže som zvedavý, aký trik si tam dáš. Že musím sa vydýchať. A čo mi tam pridáš? Vyliez hore. Stavi sa. Hej, okej. Okay. Takže jedna jedna. Áno. A už pohni si, lebo máme málo batérie.
dva. OK. Ono to není také ťažké, vieš, ten size tej výšky, ale ty keď máš predtým milión trikov, tak sa ti točí hlava a toto je ťažké už skočiť, ako to sa vám zdá, že to ľahké triky, ale aj tak, chápeš? Skúste to sami. Idem ja. Tebe sa netočí hlava? Tak to je dobré. My už máme celkom dlhú flow. Nie. Palm side. Palm side. Palm side, no. Palm side je dotykom ruky od strom, od strom. No poď. Dýchaj. No, bež, zastaviť pri tom. Dobre, no a trik? Nízke kolo. Dobre. Yes. Dobre, takže už máme dlhú flow aj na dých, už je to ťažké. Dáme side flipy, už sa mi točí hlava. Ah, nice! A šumienka! Áno. A šumienka! To už je dlhý flow. To som nemal dávať takéto. Dobre, prehral som zase šumienku, idem dávať. Zase šumienka. Máme tu trest. Takže je to 2-0 zatiaľ pre Dominika. My si dáme 2-1, takú... ja som mal češom. Myslím, áno, v tejto hre akože 2-1, ale myslím celkovo, čo sme zatiaľ hrali spolu. No. V predchádzajúcom dieli si tiež vyhral. Mhm. Som to tiež a v tento si myslím, že bol o dosť lepší. Akorát zase musím ja tiež tú šumienku za stranu. A zistili sme, že je to lepšie spraviť trošku ináč tou šumienkou. Najte si najprv vodu. Trošku a nasýpete tam šumienku. A musíte to beko skočiť čo najrychlejšie, lebo vám to vypení z huby. Kámo, ja som to nenatáčal. Máš to? Trocha. Kámo, ja som to nenatáčal. Don't be scared. Don't be scared.